Dobrý deň. Poviem vám, čo neviete. Všetci starneme. Samozrejme, že som žartovala. Vieme to všetci. Vieme, že čas plynie len jedným smerom, nedá sa zvrátiť. Ale opýtam sa vás, chceli by ste starnúť rýchlejšie alebo pomalšie? A veru, nenájde sa ani jedna osoba, ktorá by chcela starnúť rýchlejšie. Preto je dnešná téma, čo robiť, respektíve nerobiť, aby sme starli čo najpomalšie. Pre toto video som sa inšpirovala touto knižkou. Volá sa Zastavte predčasné starnutie. A inšpirovala ma natoľko, že o jej posolstvo by som sa chcela s vami podeliť. Autorka Nigma Talib je doktorkou naturopatie a estetickej medicíny. Má niekoľko kliniek vo Veľkej Británii, Spojených štátoch a tiež Kanade. A má vyše 15 ročnú prax v oblasti predčasného starnutia. Doktori naturopatie liečia pacientov s chronickými chorobami, ako sú alergie, chronické bolesti, zažívacie ťažkosti, hormonálne problémy, obezita, chronická únava a menopauza. A autorka je presvedčená, že keď sa staráme o svoje zdravie zodpovedne, tak tomu predčasnému starnutiu sa vieme vyhnúť. A tak poďme sa pozrieť, kde je ten pes zakopaný. Sú to 4 okruhy, za ktorými stoja symptómy predčasného starnutia. Je to očistá oprava a ochrana. Je to krok, ktorý sa zameriava na správne fungovanie čriev. Potom zápalové epidémie, ktoré ohrozujú naše bunky. Taktiež hormonálna nerovnováha, ktoré spôsobujú, že cítime a vyzeráme unavenejšie. A tiež starostlivosť o pleť. A tu je otázka. Trpíte predčasným starnutím kvôli nesprávnemu fungovaniu vašich čriev? Otestujte sa. Je tu test číslo 1. Ťažkosti s trávením. Ak vás niektorý z nasledujúcich symptómov trápi častejšie ako 3-krát týždenne, označte ho. Kyslý reflux, nafukovanie po jedle, grganie, zapcha, hnačka, plynatosť, palenie záhy, menej než jedno vyprázdnenie denne, neúplné vyprázdnenie, svrbenie konečníka, nestrávené jedlo v stolici. Je to test číslo 2. Kožné problémy. Akné, uhry, pupienky, nerovný povrch kože, suchá koža, masná koža, ekzém, jemné rýhy a vrásky, ovisnutá pleť, otvorené zväčšené pory, pigmentácia, začervenanie koži, rúža, hrubšia textúra pleti. Označte to, čo sa zhoršuje rýchlejšie. A test číslo 3. Zdravotné ťažkosti. Označte to, čím trpíte pravidelne. Lamavé nechty alebo vertikálne rýhy na nechtoch, únava, pocit chladu, zahmlený mozog, potravinová intolerancia, časté drobné infekcie ako kašľa na chladnutie, plesňové infekcie, bolesti kĺbov, krče počas menštruácie, nepravidelná menštruácia, predmenštruačný syndrom, problémy s nespavosťou, pomalý úbytok hmotnosti, chuť na sladké, riednutie alebo vypadávanie vlasov, opary, priberanie, bielý povlak na jazyku. Čo znamenajú vaše výsledky? Čím viac symptomov ste označili, tým je väčšia pravdepodobnosť, že trpíte zlým tráveniem. A je rozhodujúce, či tých symptomov viac je v jednom teste alebo vo všetkých troch. Dôležité však to, v ktorom z týchto troch testov ste označili viac symptomov. Ak viac symptomov ste označili v prvom teste, tak stupeň vašeho starnutia, zažívacieho vašeho systému je nízky. Čo znamená, že jeho vplyv na celý organizmus nebude tak výrazný a stačí len malá úprava a bude to v poriadku. Ak väčšinou symptomov ste označili v testoch 1 a 2, to znamená, že stupeň vašeho zažívacieho starnutia je stredný a to značí, že kožné problémy, ktoré pozorujete,
akurát vyplývajú práve z toho a potrebujete viac úsilí na to, aby ste zažívacie problémy odstránili a potom vymiznú aj tie kožné prejavy. Ak ste označili symptómy vo všetkých troch testoch, to znamená, že stupeň vašeho zažívacieho starnutia je vysoký, čo značí, že väčšinou problémov vašeho tela spôsobuje práve nezdravé črieva. A bude potrebné absolvovať protizapálový program a tiež úpravu hormonálnej rovnováhy. Teraz už vieme, že naša krása aj zdravie začína v našom brúšku. Teraz si pozrieme bližšie, prečo, akým spôsobom to zlé trávenie robí nám predčasné starnutie. Sú to tiež 4 body. Zlé vstrebávanie a zlé trávenie je prvý bod. Zlé vstrebávanie znižuje prísun vitamínov, minerálov a iných živín k našim bunkám, aby naša koža vyzerala zdravá a mala jas. A zase zlé trávenie znamená, že všetky tie vitamínky, minerály a všetku tú dobrú výživu, ktorú si pripravíme a zjeme, bohužiaľ nevieme absorbovať. Preto táto dvojica ide spravidlo ruka v ruke. Čiže zlé vstrebávanie a zlé samotné trávenie. Pri tých z vás, ktoré moje video pozerajú pravidelne, nebude novinkou, čo teraz poradím. Je to produkt, ktorý sa volá Terazyme. Spomínate si? Už sme o ňom hovorili. Bolo to video o imunite a dennej rutine. Ako je dôležité Terazyme si zaradiť do svojho denného programu, lebo práve upravuje nám to, o čom sme tu povedali, že lepšie vstrebávanie živín a lepšie trávenie. Toto bol prvý bod. Druhým bodom je dysbióza. Dysbióza je stav, keď v našich črievách narušená rovnováha a dobré baktérie nám chýbajú. Črievne baktérie za normálnych okolností produkujú vitamíny, ktoré pomáhajú udržovať kožu zdravú a tiež pomáhajú vstrebávať živiny. Keď tá rovnováha sa naruší a v našich črievách sa namnožia zlé baktérie, tak práca týchto dobrých baktérií sa preruší, takže dobre nevstrebávame a naviac namnožia sa zlé baktérie, ktoré produkujú zápal. A hádajte, aká je pomoc. Uhadli ste? Na pomoc prichádzajú probiotika. Tieto probiotika, takisto som spomínala vo videu o dennodennom programe a tiež vo videu ročný program zdravia. Ten si môžete pozrieť, link dávam dole do popisu a tiež medzi karty hore. Tretím problémom je deravé črevo. Je to veľmi závažná porucha, ktorá znamená, že zapálové látky z tohto našeho nefunkčného čreva dostávajú sa do krvného obehu. Čiže črevná stena sa otvorí, čo by nemala, ale otvorí sa. A tieto zapálové látky dostanú sa rovno do krvi a vlastne putujú celým našim krvným obehom. Takže pokiaľ ide o starnutie, starostlivosť o slíznice našich čriev je takisto dôležitá ako ochrana našej pokožky pred UV-žiarením. No a štvrtý bod je zlé vyprázdňovanie. Je to zlé, zlé, zlé. Úlohou vyprázdňovania vyčistiť organizmus od nestrávených zvyškov jedla, od hormónov, od iných odpadových látok a toxinov. Čiže čo sa stane, keď sa zle vyprázdňujeme? To znamená, že všetok ten odpad stále zostáva v črevách, znovu sa dostáva do krvi a robí tam šarapatu. Čiže pravidelné vyprázdňovanie je číslo 1. Aké je normálne a zdravé? Aspoň 1-krát za deň. Aké vyprázdňovanie máte vy? Toxíny, ktoré mali by opustiť telo prirodzenou cestou, keď nevyprázdňujeme sa normálne, tak dostávajú sa von cez pokožku. Čiže zdravie našich čriev je viditeľné na našej pleti, na našej pokožke. A preto je základ mať stolicu aspoň raz denne a malo by vám to ísť ľahko. Ale ak chcete viac detailov, tuto je opis perfektnej stolice. Malo by mať svetlohnedú až stredne hnedú farbu.
Niektoré lieky alebo výživové doplnky môžu mať vplyv na zafarbenie stolice, ale všeobecne platí, že hnedá farba je tá správna. Z tela by mala vychádzať ľahko, bez namáhavého tlačenia. Mala by byť v jednom kuse, nie vo forme mnohých malých kuskov. Mala by mať hladký povrch, bez puklín a rých. Mala by mať tvar S, lebo to zodpovedá tvaru čreva. Do vody v záchodovej mise by mala sklznúť jemne, nie pľasnúť na hladinu ako dielová guľa a ošplichať zadok. Potom by mala pomaly klesnúť. Ak stolicu sprevádza zápach, je to v poriadku, ale nemal by byť príliš intenzívny. No čo poviete, pekný romantický popis. Preto je liečba čriev je základným krokom k zvráteniu predčasného starnutia. A tu prichádzame k programu 3O. 3O. To znamená očista, oprava a ochrana. Keď hovoríme o očiste, hovoríme o likvidácii štyroch hlavných škodcov. To sú štyri potraviny, ktoré sú nám ako škodcovia dobre známe. No povedzte, to je lepok, mliečne produkty z kravského mlieka, cukor a alkohol. Nie nič nového, všetko to dobre poznáme. Takže keď vylúčime tieto 4 produkty aspoň na 28 dní, vaša pleť sa rozjasní. To hneď uvidíte. Prečo? Lebo už za 28 dní kožné bunky sa úplne obnovia. Ale celkom program očisty by sme mali dodržať aspoň 6 týždňov až 2 mesiace. Počas očisty samozrejme dávame pozor na tie potraviny, ktoré jeme. Prirodzene sa vyhýbame spracovaným potravinám a podľa možnosti kupujeme potraviny v biokvalite. Druhým bodom, druhým O je oprava. Ako urobíme opravu? Opravu urobíme tak, že budeme používať probiotika. Pomôžeme svojemu črevu, aby zvládalo svoje funkcie efektívne a pomôžeme tak, že zvyšeme hladinu tých zdravých baktérií, ktoré nám tak pomáhajú. Zvyšíme tiež príjem vlákniny a takisto, keby nám to išlo veľmi ťažko, tak si pomôžeme aj enzymami. Znovu enzymy. Tretím bodom je ochrana. Ako to urobíme? Treba zaradiť do svojho jedálnička potraviny, ktoré ochránia našu sliznicu. To sú potraviny ako kel, vývar z kosti, fermentované potraviny ako kyslá kapusta, tempeh, miso a kimči. Pridáme tiež do stravy prebiotika. To sú potraviny, ktoré naše dobré baktérie v črevách premenia na probiotika. To sú potraviny s veľkým obsahom vlákniny a to sú také potraviny ako sladké zemiaky, por, cesnak a cibuľa. Na dnes je to všetko. Napíšte mi prosím vás do komentárov, ako sa vám toto video páčilo. A keď si poviete, spomínete na tento program, tak my sme posvietili na tú prvú fázu, keď sme sa zamierali na naše zažívanie, na naše črieva. Čakajú nás ďalšie téma ako zápal a tiež hormonálna rovnováha a starostlivosť o pleť. Napíšte mi prosím vás do komentárov, ktorú z týchto tém by ste chceli na budúce rozobrať. A keby ste mali záujem o individuálne stretnutie, tak napíšte prosím vás do komentárov. Od polky januára som na adrese Adlera 1 v Dubravke. Môžete tam kedykoľvek prísť. A na tejto adrese tiež robím aromamasáže. Majte sa krásne. Dovidenia o týždeň. Pekný deň.